Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je slovenský politik Peter Marček. Ale pan Marček, my už jsme se s ním spojili, je na cestě domů, protože se zdržel v zácpě, tak budeme muset chvíličku počkat, než se nám ozve a my ho budeme muset zkoušet volat. Takže zkusíme ho zavolat, jestli už tam pan Marček dorazil domů, protože nám říkal, že přijede do té 19. hodiny, tak jsem zvědavý, jestli to stihnul. Tak vyzvání to. Haló, haló. Ano. Dobrý večer, pane Marčeku. Já vás vítám opět po delším době na vlnách Svobodného rádia Studia Beta. V první řadě jsem se vás chtěl popřát samozřejmě dobrý večer, to je jasné. Dobrý večer vám a samozřejmě posluchačům Svobodného rádia. Tak v první řadě by mě zajímalo a nás, posluchače, co se to děje na Slovensku, když tam máte, já bych to nazval vládní krizí. Jak to tam všechno vypadá? Pak se dostaneme k dalším otázkám. Slyšíme se? Teraz, pardon, troška som mal problém, ale už je to v poriadku. Pýtali ste sa, že čo sa u nás deje, keď je tam tak vládna kríza. Áno, áno, áno. No, ono, ani my sami, obyvatelia Slovenska, moc dobre nevieme, čo sa to deje, pretože tieto vlastne spory v koalícii sú fakticky od počiatku. Mm. Tam to len z mesiaca na mesiac alebo z roka na rok sa to čím ďalej, tým viac vyhrocuje a myslím si, že teraz už je to v takom štádiu, že spolupráca fakticky nie je možná medzi vládnúcimi stranami Olano a Saskou. Čiže medzi Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom. No a práve zajtra v stredu zasadá slovenská vláda, ja hovorím naša vzácna diletantská vláda. Ano. Ja si myslím, že vy nemáte o moc lepšiu, ale to nie je. Ja bych řekl, že máme ešte horší. No, mne sa to tak tiež javí, len bohužiaľ nesledujem to tak detailne ako slovenskú politickú scénu a politickú vládu, činnosť našej vlády. Takže, ale som presvedčený, že máme už teraz skoro rovnaké vlády, a bol som presvedčený, že vy máte ďaleko lepšieho prezidenta. Bohužiaľ, neviem, čo sa stalo, či to je zdravotný stav s vašim pánom prezidentom, ale pomerne na môj vkus sa veľmi zmenil. Ale zase je to snáď váš pohľad. Ne, máte naprostou pravdu, pane Marčeku. Já jsem přesvědčen také, že se na tom podepsal ten zdravotní stav a v podstatě izolacionismus, do kterého se dostal, protože já už jsem to tady říkal i v rádiu, podporoval jsem Miloše Zemana, jsem podporoval ještě jako premiéra, ještě jako politika a předsedu sociální demokracie, protože tvrdil, že bude jako pracovat pro spodní 10 milionů. 9 let byl prezidentem, za kterého jsem se nemusel jako občan stydět, ale posledním rok mu naprosto nerozumím a dokonce jsem se bavil i s jeho osobními přáteli, například se senátorem Jaroslavem Doubravou, který si s ním tyká, nebo s Tomem Okamurou, který si s ním taky tyká a oba dva potvrdili to, co já říkám, že Miloš Zeman už není naším prezidentem, jako nás no. Vlastenců. Je to tak, ja sa poznám s obidvoma pánmi, ale hlavne s tým pánom senátorom. Sme sa zopárkrát stretli na rôznych akciách, či to bolo v Rusku, alebo v Kazachstane a tak. Ja viem. A ja ho považujem za jedného veľmi slušného, korektného človeka. Dokonca s pánom prezidentom Zemanom v bývalých časoch veľmi dobre spolupracoval aj môj otec, ktorý rád na neho spomínal a hovoril mu, otec sa dožil v minulom roku stovku a presne v tom období stovky, keď sa 35 hodín mu chýbalo do dožití stovky, keď skonal, ale vždy hovoril, že to je jeden veľmi korektný, slušný pán, ako pán prezident Zeman, a viem, že
celé Slovensko sme vám pána prezidenta závideli, ale posledné dva roky, čo nás veľmi mrzelo, sa dostala si tým zdravotným stavom na úroveň našej prezidentky súčasnej a ešte aj bývalého prezidenta, o ktorých nikto z nás nemôže povedať, že to boli prezidenti alebo prezidentka občanov, všetkých občanov Slovenskej republiky, ale skôr ten prvý prezident zastával alebo presadzoval všetky záujmy nejmenované krajiny spoza oceána a úplne verejne. A táto druhá išla presne v jeho šlapajach a teraz ešte nabrala aj žltomodrú farbu a toto, čo sa u nás deje, tak to už je hanba, lebo už sa naši poprední vládni činitelia a ústavní činitelia, keď sa zdravia pozdravom sláva Ukrajine, tak z toho nazvracanie s prepačením, pretože naša generácia určite veľmi dobre vie, koho to bol pozdrav fašistického banderovského spolku, ktorí dokázali zabíjať úplne bez problémov svojich vlastných obyvateľov aj u nás na Slovensku. Presne tak, vy máte s tým vlastní skúsenosť s banderovci. No inak, pane Marčeku, u nás som slyšel od jednoho našeho hosta, veľmi váženého, že my máme nejlepšího premiéra a nejlepší vládu v České republice, ale pro Ukrajinu. Jo, protože... Neviem, či vás naša pani prezidentka nepredbehla, lebo tá aj spolu s našim ministrom obrany, my už nemáme asi ani jednu zbraň, ani jeden náboj, lebo my už sme skoro všetko popresúvali na Ukrajinu a vzdušný priestor nám chránia vaše a poľské stíhačky, územie, hranice, to ešte tam snáď existujú nejakí ľudia tie z Ukrajinou, ale tiež neexistujú, lebo Ukrajinci si sem chodia ako domov a k vám tiež, lebo prejdú cez našu hranicu. Podpísali výbornú dohodu o bezvízovom styku, takže veselo k nám prúdia, tak ako aj k vám. Obyvatelia Ukrajiny, ja som za to, aby sa ľuďom, ktorí sú postihnutí nejakým konfliktom vojenským a ktorí prišli o svoje prístrešky, tak aby sa im pomohlo. Ale to je zaujímavé, že ja ako športovec bývajú, môžem povedať, že tam sa veselo hrá extraliga futbalová na Ukrajine. V Kieve vidíme zábery, ak púšťajú balóny slávnostne do vzduchu. Ešte tam bol taký komentár, že tieto nech preletia až na Moskvu a tam nech to tam exploduje, alebo čo to bolo, a nakoniec tie balóny preleteli 20 metrov a padli. Takže bola to akási symbolika toho, čo sa deje teraz vo vzťahu medzi Ukrajinou a teda Ruskom a Ukrajinou. No a, pane Marčeku, vy ste byl nedávno, není to tak dlouho, co jste byl v Rusku a na Ukrajině, je to tak? Teda na Krymu, na Krymu. Áno, je to tak, presne. Ja som sa vrátil pred dvoma týždňami z takej dlhšej cesty, lebo som si povedal, že v súčasných cenových reláciách a v možnosti navštíviť Ruskú federáciu to musím využiť a keďže som kedysi študoval v Moskve, poznám veľmi dobre Rusko, potom keď som bol prezident slovenských zápasníkov, Slovenského zápasníckého zväzu federácie, tak som chodieval s našimi borcami nielen na sústredenia do Ruska, lebo tam sú najlepší zápasníci sveta, ale chodieval som tam potom aj na súťaže s nimi, takže som v podstate permanentne bol v styku nielen s ruskými športovcami, ale aj s športovcami bývalého Sovietskeho zväzu. A neskôr, keď som sa stal poslancom Národnej rady, tak samozrejme som chodil do Ruska a do týchto krajín aj s delegáciami Slovenskej republiky, Slovenského parlamentu. Takže bol som v Rusku, najmä v Ruskej federácii veľmi často a v dnešnej dobe mi to chýba, aj keď teda
môžem povedať zodpovedne, že keby tam sa dalo preplávať, tak tam aj preplávam, aby som navštívil mojich priateľov. To hovorím samozrejme obrazne, ale bol som tam aj vo februári a takisto som sa vrátil teraz pred 2 týždňami a keďže ten let bol taký komplikovaný, že som musel letieť z Vídne do Istanbulu, z Istanbulu do Moskvy. Áno, tam som pobudol týždeň v Moskve, potom z Moskvy som letel na Kaukaz, tam mám zase tých športových priateľov, tam sa pripravovali naši reprezentanti slovenskí, tak odtiaľ tam som týždeň pobudol a potom som bohužiaľ na Krym sa už nelieta, lebo teraz je to nebezpečné lietať smerom, tým smerom, tak som mi priatelia poskytli auto so šoférom a išiel som 1300 kilometrov až cez Kerský most a na Krym. No a tam naposledy som bol zhruba pred 3 rokmi, bol som veľmi milo prekvapený, ako ten most postavili, aká je to kvalita, kvalitné cesty, potom diaľnice do všetkých kútov na Simferopol, Sevastopol, proste krížom, krážom, prediaľničované sú to štvorprúdovky, 2 prúdy 1, 2 prúdy 2, tak jak u nás a u vás tie diaľnice, len ďaleko vyššej kvality, tam nie je vidieť, tak je, sú síce nové. Sú tam čerpacie stanice, občerstovacie stanice, nadjazdy, odbočky, proste perfektne vybudovaný ten Krym. Ten Krymský poloostrov je nádherne, infraštruktúra je perfektne vybudovaná, no a samozrejme postupne dávajú všetko dohromady, takže na Kryme som ešte pobudol týždeň. Potom, keď som priletel domov naspäť, tak som si to prerátal, tak 16 000 kilometrov som prešiel vo vzduchu a na cestách. Mm-hmm. Takže, když jste byl v té Ruské federaci, tak jste se určitě setkával s nějakými přáteli, s lidmi, hovořil se taky s lidmi na ulici. Jak se, pane Marčeku, dívají ti lidé, ti prostí lidé, Rusové v Ruské federaci a potom i na tom Krymu, na ten konflikt s Ukrajinou, protože co si budeme povídat, jak já to vždycky říkám už od dob vietnamsko-americké války, válka je vůl, takže já jsem proti válkám a jak se na to dívají lidi? Je tam podpora prezidenta Putina nebo klesá ta podpora a lidi jsou znechucení, protože tady nám mainstream píše, jak mnoho Rusů protestuje proti té válce a já nevím, co ještě. Na druhou stranu, z druhé strany jsem četl, že oblíbenost prezidenta Putina vzrostla na nebývalou výši, rubl vystoupal nahoru. Jak to tam je, když jste tam byl a bavil jste se s lidmi, jak to tam je ve skutečnosti? Tak na tuto otázku som bola ja zvedavý veľmi, že ako to, lebo vo februári ja som tam bol tesne pred konfliktom a vtedy tá popularita Vladimíra Putina bola okolo 83%. A ja viem, že teraz, keď som prišiel, tak prvá moja otázka, to bolo jedno, či som sa pýtal vysoko postavených ľudí, inteligencie, bol som aj s umelcami, bol som aj so spisovateľmi, bol som so športovcami, pýtal som sa jednoduchých ľudí na ulici, na námestí, pýtal som sa taxikárov, keď som potreboval niekde odviesť, tak po ceste som sa ich pýtal, čo si myslia o konflikte medzi Ruskom a Ukrajinou. Tak môžem povedať, že a to teraz sa netvárim ako človek rusofil, ktorý obhajuje politiku vojny. Ja som tiež proti akejkoľvek vojne, lebo z takýchto konfliktov, nech to nazveme akokoľvek, či je to obranná bezpečnosť, alebo akokoľvek môžeme tento konflikt nazvať, ale žiaden nie je dobrý, kde zomierajú ľudia. Áno. Ale samozrejme, že som sa stretol prevažnou väčšinou, alebo skoro na 100% s absolútnou podporou prezidenta Putina, s tým, že doslovne takto mi to bolo povedané, že Putin je prezident, ktorý chráni svoju stranu, svoju krajinu. Oni sa cítia byť ohrození. Tak vieme, aké boli dohody po 45. roku po druhej svetovej vojne. Vieme, čo sa povedalo pri rozpade Sovietskeho zväzu, kde mal prezident
Sovětského zväzu, Gorbačov prislúbené, že sa nebude rozširovať NATO smerom k ruským hraniciam, k Ruskej federácii, a to všetko ani teraz koncom 2000 roku, keď sa začali vstupovať do NATO krajiny ako Litva, Lotyšsko, Estonsko. Vždy bolo povedané, že už ďalej nepôjdu, a teraz už na tej Ukrajine to vyzeralo tak, že Ukrajina začala rokovania o vstupe do NATO, alebo teda do Európskej únie, a to už samozrejme si s najväčšou pravdepodobnosťou ruský prezident a ľudia, ktorí rozhodujú o Ruskej federácii, povedali, že tak dosť a je najvyšší čas si ochrániť aspoň to pásmo, ktoré musí byť také nárazníkové pásmo. Čiže všetci veľmi dobre vieme, čo sa udialo v 2014 roku na Kryme, čo sa udialo na Donbase. Ja osobne opäť to poviem, aj keď som to už u vás raz povedal, že som bol ako na Kryme, tak som bol v Donetskej republike a Luganskej. Na vlastné oči som videl rozstrieľané domy, rozbombardované domy. Videl som nešťastné letisko v Donetsku, ktoré dodnes nie je opravené, pretože ako náhle sa niekto približoval nejaké nákladné auto alebo nejaká technika k letisku, tak bola hneď obstreľovaná raketami a tak. Takže proste tu neviem a nechápem, ale chápem, preto, lebo to je ich politika Západu a politika NATO, že proste oni nemôžu dovoliť vôbec takú myšlenku, že by tam zomrelo 15,000 ľudí v roku 2014, že vlastne keď som ja bol napríklad v 2018 roku v Donetskej republike, tak som videl most nad riekou a nad takou menšou riekou. Cesta viedla až tomu a vyšli sme na kopec a hovorím tomu vodičovi, čo sme mali k dispozícii. To bolo, ja som tam bol na 5. výročie samostatnej republiky Luganskej, teda Donetskej a Luganskej. A tak som chcel ísť k tomu mostu, lebo som sa dozvedel, že pod tým mostom je ešte tank. A on mi hovorí, tam nepôjdem s našim autom, lebo tam sú snajperi na druhej strane a oni obstreľujú, zastrelia každého, kto sa približil k tomu. Tak oni mi odmietli, tak som zobral kameramana a poprosil som ho, či by išiel. Ani ten nešiel, tak potom jeden z mojich kolegov, sme zobrali mobilné telefóny a nahrali sme, išli sme tam. Našťastie nikto nevystrelil, ale to riziko tam hrozilo, lebo inak by tam domáci išli úplne kľudne. A to bolo práve v tej rozbombardovanej zóne. Takže to o tom nikto nehovorí, že vlastne Donbas bol stále pod odstreľovaním práve toho slávneho pluku Azov, ktorý mnohí obajú, akí sú tam hrdinovia. Ale to boli práve tí ľudia, ktorí celý ten konflikt vyprovokovali. Lebo ako je známe, na Donbase žije 80% obyvateľov je práve ruskej národnosti a to im vadilo a začalo to tým konfliktom v 2014, keď povedali, že žiadny ruský jazyk, bude len ukrajinský, a vtedy tam, keď boli na tom nejakom stretnutí ľudia z Donetska, z Donbasu v Kieve, ak sa vracal autobus, tak ktorí na neho zautočili a bolo tam 60 mŕtvych a odtedy vlastne začala tá vojna. Oni sa zburili a povedali, že sa nenechajú zabíjať, a Donetská ľudová armáda Luganská si odtedy hajila svoje územie, svoje domy a príbytky. Takže mne, ktorý som to videl na vlastné oči, asi ťažko niekto vyhovorí, že tam nebola agresia zo strany ukrajinskej armády. Tak ona tam probíhala v podstate genocida, jak oni tomu říkají, Moskalů. Protože v té době jsem se dozvěděl z těch alternativních zdrojů, že právě ten prapor Azov, ale i další ty prapory, takové ty nacistické, banderovské, tak že
tvrdili, že tam zůstanou jenom pravověrní Ukrajinci a všichni etničtí Rusové, že buď ať utečou, anebo že budou pobiti. To je genocida. Ale celý svět 8 let mlčel. A co říkáte tomu, že několikrát za těch 8 let nesčíslněkrát Vladimír Putin žádal svět o tom, vyprovokovali se Minské dohody 1, Minské dohody 2, Ukrajina to nikdy nedodržovala a přesto ten svět proti tomu Rusku brojí. Pane Marčeku, nejde podle vašeho názoru ze znalosti věci, nejde tady o zástupný problém, ta Ukrajina, a fakticky válčí Spojené státy, NATO a Evropská unie prostřednictvím ukrajinských nešťastných lidí, vojáků s Ruskou federací? Je to naprosto tak, velmi správně jste to pomenoval, pan Kapal, je to přesně tak. I mně jde o nějakou spravodlivost mezi Ukrajinou a Ruskou federací. Je to vojna, která bude do posledného Ukrajinca. Ano. Vojna mezi Spojenými štátmi americkými, NATO a Ruskou federáciou. A to už dneska se tam v podstatě s humorom hovoria, že do posledného Ukrajinca, ale viete, nikto nie je krajina na svete, ktorá má tak obrovské zásoby podzemného bohatstva, ako je ropa, plyn, uhlie, zlato a tak ďalej. Proste všetky nerasty, súrovinové nerasty sa nachádzajú na tom obrovskom území Ruskej federácie a to im najviac vadí. A keďže sa im ani zďaleka nepodarilo urobiť nejaký Majdan v Ruskej federácii, pretože si to veľmi dôsledne strážia, tak nevidia inú možnosť, alebo hľadali možnosť, ako získať ruské územie a zvolili takúto taktiku. To je aj môj názor, tak ako ste to vypovedal. A oni už nemajú, dokonca som sa stretol aj s takým človekom, taxikárom, ktorý povedal, že viete, ja tam mám brata a ja by som najradšej Putina dal dole. A teraz som spozornil, lebo to bol taký veľmi zriedkavý, alebo vlastne prvý náznak niečoho takého, nejakej nespokojnosti s Vladimírom Putinom a hovorím, ako to myslíte, že ho dať dole a že no, viete, ja tam mám brata, ja s ním občas sa mi podarí sa s ním spojiť, zatelefonovať, keď on môže. A hovorí, že keď obsadzujú tie mesta a mestečka na Donetsku a že tá ukrajinská armáda, tí Azovčania alebo tie ďalšie pluky, čo sú tam, oni tie ľudské štíty robia, presne je to tak, ako to niektoré naše alternatívne médiá správne popisujú, že oni sa skovajú na 7. poschode do nejakého činžaku a odtiaľ minometmi strieľajú a tak ďalej. A ten taxikár mi hovorí, že môj brat mi povedal, že my nemôžeme opätovať streľbu raketami alebo takýmito zbraňami na to 7. poschode na ten civilný dom, lebo by sme mohli zabiť aj civilistov. Tak musíme normálne partizánskou vojnou prebehnúť k tomu domu, obyť ho, dostať sa na schodište a vlastnými životami viete, pred ním by bolo jednoduchšie tam vystreliť raketu a to poschodie, odkiaľ strieľali, dať proste dole. No lenže oni majú zákaz od svojich veliteľov takto strieľať, takže vraj to partizánskou vojnou musia prejsť po schodok na samý vrch a pritom prídu o veľa životov tí vojaci, tí ruskí vojaci, myslím, viete. Takže ono, keď všetci len troška sa zamyslíme, keby taká krajina ako Ruská federácia s tou výzbrojou, ktorú má, chcela obsadiť Ukrajinu a dobiť Kiev, tak to raketami, bombami urobia za 2 dní, tak jak to bolo pôvodne plánované. Ale keďže ich cieľom práve nebolo takúto vojnu urobiť, tak jak urobili Američania v Iraku, v Sýrii, na Japonsko hodili, na Hirošimu a na Nagasaki hodili atomové bomby, proste oni sa s týmto nehrali. Oni proste použili najtvrdšie zbranie, aké sa dali použiť v týchto vojnách. Lenže všetci dobre vieme, že Rusi takéto zbranie nepoužívajú. Prečo sú odsudzovaní potom? Viete, tu je toľko otáznikov, že
človek sa musí zamyslieť, či toto je, alebo aký dať správne pomenovanie takémuto vojenskému konfliktu. Pojďme od toho, od té války tady k nám, tady se zatím neválčí, i když naše vláda a pan premiér, ten snad nejvíc celé Evropy, by nejradši vyhlásil té Ukrajině válku, teda tomu té Ruské federaci válku, protože my patříme k jedním z nejhorších nepřátel, jak bylo řečeno, ale jak se, pane Marčeku, díváte na to, že my pravděpodobně nebudeme dostávat z Ruska žádný plyn a žádnou ropu. A při neustále uměle se zvyšující ceně za elektřinu, což je teda zločin proti národu, tak jsem zvědav, jak to lidi vydržejí. Jak to vypadá s tím šetřením energií u vás? Taky tam říkají vaši politici, jako naše paní Pekarová, že musíme mít v bytech 18 stupňů maximálně, jinak že budeme dostávat 200 tisícové pokuty? Prohľadne chcem povedať, že tak ako vy, aj my máme hrdinov, premiérov, aj politikov, aj ministrov obrany. Vaša ministerka obrany, tá si teda pekne zavarila s tou smrťou jej dcery, toho významného ruského poradcu Vladimíra Putina. Proste niekto povedať na dceru niekoho, ktorý keby rovno bol poradcom Vladimíra Putina, že tak jej treba, náš minister povedal, že fašistku, minister obrany, že to je v poriadku, že zabili fašistku a podobne, chápete? Že toto sú také neludské vyhlásenia, keď si každý len predstaví, každý máme nejaké dieťa, či dceru, alebo syna, ja mám aj dceru, aj syna a môžem zodpovedne povedať, že keby mi také niečo povedal, tak ja neviem, ako by som sa vyjadril na jeho účet, ale určite by som povedal, že hyena, absolútne bez... charakterný, bez srdca človek, a to povie dokonca žena, vaša ministerka obrany, tak to je obrovská hanba. A čo sa týka tohoto, čo hovoríte o tom plyne a rope a pohonných hmotách a vykurovaniu, tak svojím spôsobom hovorím, že to bude mať tragické následky pre rodiny v Čechách aj na Slovensku. Pretože už dnes majú tieto mnohé rodiny, prevažná väčšina rodín, dovolím tvrdiť, že už dnes majú problémy s prežitím. A čo bude, keď sa ešte niekoľkonásobne zvýšia ceny energií a vody a podobne, tak to bude pre tie rodiny úplne likvidačné. Pretože nebudú mať z čoho platiť energie, nastúpia exekútori, nebudú platiť nájom, prídu o príbytky, ostanú na uliciach, nebudú mať čo do úst, chlieb, všetko o 100% sa zdražuje, potraviny, základné potraviny. Samozrejme, keď bude drahá elektrina, bude sa draho piecť chlieb alebo akýkoľvek iný produkt. A ja sám sa už nečudujem, že ešte sme také nejaké národy holubičie. Ja proste tomu nerozumiem. Ja aj včera som robil protest na Bratislave pri príležitosti Slovenského národného povstania a ja som si dovolil povedať, že je to výročie, kedy sa slovenský národ dokázal postaviť fašistom. A hovorím, dnes mi tá doba z 44. roku, keď vzniklo Slovenské národné povstanie, silne pripomína to fašistické obdobie. Lebo tieto vlády, oni už rozhodujú úplne bez srdca, bez súcitu. Toto, čo robia, to už, či to bolo s vakcínami, alebo či to je s elektrinou plynom, to už sú genocídy. Doslovne sa to dá nazvať genocídy národov. A ja pevne verím, a toto hovoríme na návestiach, že je najvyšší čas premenovať to SNP, ktoré znamenalo Slovenské národné povstanie, teraz sme začali včera prvým, na Slovenské národné protesty, ktoré vyústia v krátkej dobe, pevne verím, do Slovenského národného povstania. Ak tá vláda naša
nepadne alebo nerozpadne sa zajtra, však my sme už urobili druhé referendum, ktoré bolo úspešné. Prvé nám zmarila prezidentka, druhé sa bude tiež snažiť zmariť. Tak keď si títo naši mocipáni myslia, že tento národ si bude dobrovoľne nechávať sťahovať slučku okolo krku, tak podľa mňa sú na obrovskom omyle a začína mať pocit, že bude musieť prísť obdobie, keď my tej vláde, pokiaľ nebudú súhlasiť svojim odchodom a neprestanú robiť tú genocídu, ktorú robia, tak my im dáme tú slučku okolo krku a budeme ju sťahovať. Pane Marčeku, jaká je teď popularita paní prezidentky Čaputové? Abych se vám přiznal, já jsem byl velice, když byla zvolena, překvapen, protože i když se zajímáme, žili jsme tady celé desetiletí, mnoho desetiletí jako jeden stát, tak se zajímáme o to, co se děje na bratrském Slovensku, tak já jsem paní Čaputovou půl roku před těmi prezidentskými volbami vůbec neznal. A najednou se objevila všude, to jsem viděl na videích, a já jsem s překvapením a s úžasem sledoval, že tato neznámá osoba, která nikdy v politice nepůsobila, se najednou stala nejvyšší představitelkou svobody té republiky Slovenska, přičemž měla, a přitom se pan Harabín, člověk, který je otřískaný, tak se nedostal ani do druhého kola. Jak to je, jak to bylo, proč se tak stalo, jak to je možný, že vůbec vyhrála? Bylo to zmanipulované, nebo byli Slováci taky zbrblí? Viete čo, ono, podľa mňa to bolo oboje, lebo podľa mňa ani u vás neboli tie voľby úplne košer, ako hovoria. No u nás taky ne. Neboli košer určite, neboli čisté. A sú tam dva momenty. Prvý moment, teraz budem hovoriť samozrejme o našich prezidentských voľbách, je skoro nemožné, aby za pol roka sa jedna dáma, ktorá zrazu bola veľkou environmentálnou bojovničkou, bojovala za skládku v jednom mestečku pri Bratislave, ktorý sa volá Bezinok, však to myslím, že aj poslucháči vedia, známa to vinárska oblasť, tak človek potom, keď si to všetko pozrel, že toto sa nie je možné, že za pol roka ju zvolili, tak možné je to. A to z viacerých dôvodov. Prvý dôvod je ten, že pani prezidentka Čaputová mala excelentnú americkú reklamnú agentúru za sebou, ktorá presne vedela, aké kroky treba robiť. To znamená, že a fakt, oni sú v tom dobrí. A tieto zmeny vo vláde a posadenie alebo postavenie k moci svojich ľudí, čiže svojich formálnych babkových vlád majú už teraz po Európe skoro všade. A naša pani, sranda bola, že keď sme išli do detailov, tak pani Čaputová a tá environmentálna skládková agentúra, alebo teda firma, ktorá tam bola, tak to bola firma, v ktorej jej otec pôsobil ako predseda dozornej rady, alebo niečo, mal tam vysokú funkciu. Tým, že majitelia tej firmy ho odvolali a nasadili inú osobu, tak začal veľký príbeh veľkej envirobojovničky, ktorá sa postavila na ochranu toho mestečka Pezinok a zrušenie skrátky. Mimochodom, nakoniec sa jej to podarilo, že tú skrátku tam zrušili, ale čo je úplne nasmiech, že ju preniesli o 20 kilometrov ďalej. Áno, ešte krajšieho mestečka, alebo rovnako krásneho mestečka, ktoré sa volá Senec, kde sú Senecké jazera, a kde sa chodí rekreovať pol Bratislavy a štvrť Slovenska. Hovorím zase ten ironický príklad, že využili proste pekný príbeh, ktorý vytvorili, urobili ste nejakú environmentálnu bojovničku a nakoniec v tých voľbách táto dáma vyhrala. Ja osobne som bol v volebnom týme a pomáhal som práve Štefanovi Harabinovi v týchto voľbách.
My sme upozorňovali už počas volieb, že tam prišlo k podvodom, tam prišlo, odtiaľ prišli peniaze a tak. Je zaujímavé, že volebná komisia vôbec všetky sťažnosti, ktoré boli, neakceptovala. Stejne ako u nás. Na Slovensku tu máme ešte jednu významnú firmu internetovú, ktorá už je na celom svete a tá sa volá ESET. A podľa mňa tá firma je tak ako v Spojených štátoch amerických, tak na Slovensku, tak v Európe. Ona robí ochranný systém. Tak táto firma podľa mňa nemá absolútne žiaden problém nejakým spôsobom, ja bohužiaľ nie som ITčkár, neviem to nejakým spôsobom preukázať a dokázať, ale myslím, že by sa taky našli, ale nepustil nikto nikoho k tomu, tak to je druhý moment, prečo vyhrala úplne suverejne pani Zuzana Čaputová. A ja už jej aj nijak nepoviem, len odpadová kráľovna alebo smetiarka, lebo to bola jej životný príbeh, ako sa dostala do prezidentského paláca na Slovensku. Jak teďka je, probíhá tam taký výskum veřejného mínění a není cinklý, nebo jaká tam teďka je podpora prezidentky? Například u nás klesla podpora tyhle ty vlády, co tady máme, na 20%. Je to nejhorší z celé Evropské unie, je to nejneoblíbenější vláda, nejneoblíbenější prezident v celé Evropské unie. Jak to je s popularitou paní prezidentky Čaputové v současné době na Slovensku? Tak paní prezidentka mala poměrně dost vysoké čísla, vtedy mala tu popularitu v prieskumoch, aj to nevím, ako boli robené tie prieskumy, pozor. Áno, takže áno. Mala okolo 55. Dnes pri tých všetkých esetiackých schopnostiach a čarodejných číslach agentúr prieskumných sa pohybuje kdesi okolo 35%. Neviem to teraz presne, by som klamal, ale minimálne o polovicu jej klesla popularita na Slovensku. No a vláda, myslím, že vaša vláda na čele s pánom Fialom si musí dávať veľký pozor, lebo naša vláda na čele s pánom Hegerom im významne šlape na krk, lebo my sme možno niekde okolo 22% popularite tejto vlády. A to ešte hovorím, že nielen opozícia a národ sú nespokojní a upozorňujú na chyby, ale už samotná opozícia medzi sebou sa žerie a začína útočiť jedna politická strana na druhú a tak ďalej. Ale ja si myslím, že v tom priemere toho inteligenčného koeficientu našej vlády, tak vaša je výborná. Keď si zoberieme, že máme pani podpredsedničku vlády a ministerku pre investície pani Remišovu, ktorá dvakrát po sebe v jednomesačnom rozostupe nevedela povedať, koľko je, aké je percento, aká je DPH na Slovensku, tak to vám asi stačí, nie? Keď minister obrany, ktorý je mimochodom s modrou knihou, čiže nie vojak, vyškolený v Globseku, sa stane ministrom obrany, tak to je tiež asi na smiech. Keď človek, ktorý bolo jasné a vedeli všetci o zdravotnom stave prvého premiéra tejto koalície, pána Matoviča, že mal zdravotné problémy a mnohí lekári sa nebáli povedať jeho diagnozu, že je to psychopat. A takíto ľudia nám vládnu. A radom by som mohol menovať tých jednotlivých ministrov, tak potom si môžem povedať, že Slovenská republika od vzniku ešte takto stupidnú a diletantskú vládu ešte nikdy nemala. A keď toto vydrží, tak my sa môžeme rozlúčiť so štátoprávnym zriadením a proste s nejakou slobodou a demokraciou. To tu už vôbec nemôže fungovať, lebo nechcem byť kritický k polícii, k orgánom činným v trestnom konaní, čiže ani prokurátor, ani nie sú súdy, nie sú všetci rovnakí, ale súdne procesy, ktoré sa u nás dejú, kde vymysleli funkciu alebo teda takzvaných kajúcnikov, tak to je po vzore Ameriky, tak to je obrovská síla. Proste nejaký človek, ktorý bol z 10 obvinených, povie, a ja budem teraz rozprávať, ja som kajúcník, a označí ďalších
troch alebo štyroch, koho mu povedia, že je najlepšie, aby ho označil, on za to dostane fakticky beztrestnosť a tých ľudí, ktorých potrebujú, dostanú do tej vyšetrovacej väzby a podobne. No tak to je podľa mňa už asi najväčšie porušenie nejakej demokracie a právneho systému na Slovensku. Takže ja osobne, však ja mám sám 3 súdne pojednávania, jednom pani Nikolsonová, naša europoslankyňa, ma obvinila z poškodzovania dobrého mena, obžalovala teda, čo som tak v duchu pre seba som si povedal, no tak kedy mala táto pani dobré meno, ktorá bola objavená nejakým agentom MI6, ktorý napísal knižku Gorila, a ten agent MI6 sa volá Nicholson, Tom Nicholson, a túto dámu si priviedol odtiaľ, že vraj vykonávala najstaršie ženské povolanie, a táto dáma sa dostala až do slovenského parlamentu, potom podpredsednička Národnej rady a nakoniec europoslankyňa, tak to je síla. To je síla, áno. To mám jeden súd, ďalší súd mám za to, že som organizoval spomienkové zhromaždenie v deň pohrebu generála Lučanského, ktorého, zase hovorím, môj názor a názor možno 100 000 ľudí na Slovensku, že nemohol sa predsa 1,90 cm vysoký muž obesiť na 1,20 m výškovej posteli na svoju bundu, tak to mi je veľmi podozrivé, minimálne smiešne. A to nechcem hovoriť, akým zraneniam prišiel v cele, kde hovorili, že si hlavu trieskal o stenu tej kopky. Proste neviem, kde žijeme. No a ja som urobil, bol som zapaliť sviečku v deň pohrebu pána generála Lučanského pred policajné prezidium a vyzval som ľudí, že kto bude mať odvahu, nech príde zapaliť sviečku. No a hneď som mal obžalobu na krku a čaká ma súd, že som v núdzovom stave, kde bol zákaz stretávania sa osôb, zorganizoval takýto tichý protest alebo spomienku na pána generála Lučanského. Takže a ešte mám potom jeden súd. Proste ja už v poslednej dobe som nič nerobil, posledný rok len som chodil po policiách, vyšetrovaniach za to, že som chodil bez rúška, za to, že som zvolával takéto zhromaždenia a proste ja si ani neviem vyšší stupeň persekúcie už predstaviť. Podľa mňa sa to začína už rovna tým 50. rokom minulého storočia. No, ja som ešte tvrdší. Ja totiž říkám, že to, co se deje u vás, ale i u nás, takže to je ešte horší než v tých 50. letech. Ja to pripomínam v době protektorátu Čechy a Morava tady u nás v České republice a slovenského štátu u vás na Slovensku, kde takovéto praktiky byly. Jinak nic si z toho nedějte, ja som taky obvinený. No, ja si to nepríjemné. Protože jeden můj známý, který je taky obviněný, kandiduje mimochodem na prezidenta, tak ten říkal, že jsme v dobré společnosti. A tak se chci zeptat, ale ještě tady nemáme to, co se stalo u vás na Slovensku. Já jsem se dočetl, že tam byl nějaký člověk, který byl šéfem motorkářských černých nočních vlků. A ten, že v podstatě mu na návrh Evropy, na to já nevím komu, tak totálně mu byl sebrán veškerý majetek a totálně ho jako člověka zlikvidovali. Zachvilkovali mu konta, zabavili mu dom, zabavili mu motorku, auto. Já si nepamatuju to jeho jméno. Jak to s tím vypadá, s tímhletím člověkem? To vám všetko môžem povedať detailně, protože ten člověk osobně je můj velmi dobrý přijatel. Já jsem tiež patril medzi motorkárov, ktorí mali motorky Harley. Já jsem mal motorku Harley, předtím jsem mal motorku BMW, rýchlostnú cestu, ale protože jsem
chcel zvoliť takú tú pokojnejšiu jazdu na motorke a kvôli zdraviu a bezpečnosti, tak som si kúpil motorku práve u tohoto človeka pred nejakými, volá sa Jozef Hambárek. Áno, Hambárek. Medzi ľuďmi známymi ako Jono a medzi tými najbližšími priateľmi bol známy ako Nočný vlk, tých Nočných vlkov. Tie sekcie boli po celej Európe, aj u vás v Čechách, poznám aj chlapcov od vás, ktorí tam patria a s ktorými som sa stretával mimochodom na týchto jazdách, ale to mali byť jazdy mieru, viete, ano, pripomienka konca druhej svetovej vojny, čiže tak, na tom nevidím absolútne nič zlého, že išli od Moskvy až po Berlín a všade, kde boli pamätníky a kde zahynuli sovietskí vojaci, čiže vojaci Červenej armády spolu samozrejme aj s ďalšími vojakmi, však tam padli tak ako českí, tak aj slovenskí v druhej svetovej vojne vojaci, alebo rumunskí, maďarskí, poľskí, ukrajinskí, všetci boli len Slovanov zomrelo 24 miliónov zhruba, tak sa hovorí, už tie čísla sa menia, alebo snažia sa zmeniť aj tie štatistiky, že koľko zomrelo spojeneckých vojsk, čiže Američanov, Francúzov, nepopieram, že aj tí tam nežali, ale myslím, že ich nebolo viac ako 500-600 tisíc, napríklad pri vylodení v Normandii a tie čísla sa nedajú zrovnať proste tej spojeneckej armády s číslami Červenej armády. No a tento môj priateľ, Jožko Hambálek, takzvaný Jono, tak ten bol aj prezidentom Európskych nočných vlkov. To znamená, že keď boli tie protesty, tá jazda, tak protesty, to neboli protesty, to bola jazda oslobodenia, tak sám organizoval zastávky pri tých jedných pamätníkoch, všade položili veniec a pokračovali ďalej až po Berlín. No samozrejme, že voči tomu nastal už pred takými 4-5 rokmi pomerne dosť veľký odpor, a začali jednotlivé krajiny zakazovať prechod týmto motorkárom a už vôbec nie ruskí. Ruskí boli naposledy, tuším, pred 4 alebo 5 rokmi a odtedy už chodili európsky len, čiže Poliaci, naši, teda Češi a Slováci a proste tie ostatné európske krajiny. No ale tento človek proste jedného dňa sa dožil. No, oni mu už pred 2 rokmi začali robiť zle, keď urobil pri Trnave múzeum historických zbraní, kde boli aj nejaké obrnené transportéry, tanky a začali pripravať takú agendu, že tento človek mal tieto zbranie, to múzeum pripravené na nejakú rýchle nasadenie a že tam cvičil brancov a proste všemožne sa snažili tú jeho prácu znehodnotiť. No a nakoniec sa im to podarilo. Na podnet zo Slovenskej republiky nakoniec rozhodli v Bruseli, že sa dostal na sankčný zoznam tých ľudí, tých ruských oligarchov, ktorí mali zákaz podnikať v Európe a vstup do Európskej únie a nielen to, ale im aj znárodnili celý majetok, čo tam mali. Ale tento pán Hambálek je prvý človek z Európskej únie, ktorý je občanom Európskej únie, občanom Slovenskej republiky, ktorému zaistili majetok nielen osobný, to znamená, že jeho auto, motorku, dom, ale jemu aj podnikanie celé zaistili. On mal showroom, myslím, že Honda automobilu v Trnave, mal motocykle showroom a jemu proste všetky tieto auta, motocykle, proste celý ten biznis zablokovali, zobrali, zaistili. Ten človek prišiel o všetky karty, účty, proste nič mu nefungovalo, všetko zablokované a dokonca podľa najnovších informácií, však ja osobne ho poznám, nechcem hovoriť, že sa s ním nejak stretávam, lebo teraz je v ťažkých problémoch, takže ešte som pred 2 týždňami s ním komunikoval cez mobil, nepoviem cez aký, ale nakoniec som sa dozvedel, že jemu zobrali ešte aj pas,
To znamená, že ten človek je vlastne bezprizorný, nemôže vycestovať, nemôže nič. A posledné dva týždne, keď som sa mu snažil dovolať, tak ani na tom telefónnom čísle, ani cez jednu z tých variant, ktoré sa dajú nainštalovať v mobile, ani na jednu mi neodpoveda. Tak začína mať vážne obavy, čo je s ním. Hmm. Kde je? Je to něco příšerného a opravdu to těm lidem to nevadí, že takhle zlikvidovali člověka na Slovensku? Nevadí. Hovoril o tom aj pan Harabín, vyjadrovalo sa k tomu viacej právnikov, vyjadrovali sa niektoré politické subjekty, samozrejme opozičné. Všetci sme zvedaví a dokonca prvého robíme protest na deň ústavy, tak tam chcem venovať čas môjho prejavu práve tomuto prípadu. Aj keď som si vedomý toho, že sám seba rozumiem, ale treba o tom hovoriť aj na námestiach, aby ľudia to už vedia. Tento príbeh poznajú či z médií, či z alternatívnych alebo mainstreamových médií teda. Ale je to všetko málo. To je presne jak s tým, že dokedy si necháme brať slobodu. Viete, my sme v tom 89. roku, to si všetci pamätáme, tá stredná staršia generácia, štrngali na tých námestiach s tými kľúčami za slobodu a za demokraciu. A dnes sme zistili, že sme sa dostali ešte do väčších problémov a obmedzení a tyranie, ako bolo takzvaného komunizmu alebo socializmu. Ja som nebol zastancom socializmu ani komunistickej strany, ale dnes musím bohužiaľ konštatovať, že vtedy bola väčšia demokracia až na tie cestovania do zahraničia. Samozrejme, že boli veľké obmedzenia, o tom vôbec nepochybujem, ale to, čo sa deje dnes, je ešte horšie, ako bolo vtedy. Je to paradox. Ja som bol stíhaný za protistátní činnosť v minulém režimu a teď jsem stíhaný, obviněný Národní centrálou proti organizovanému zločinu, dokonce nejvyšší, tadyhle ten protiteroristický oddíl mě obvinil. Prepačte, že som sa zasmial, ale ono je to nie, že doplačo, ono je to už nasmiech. Je, ale pane Marčeku, kdybyste věděl důvod toho obvinění, já jsem obviněn a Svobodné rádio z popírání genocidy a tím, že jsme hovořili o nově zjištěných faktech o masakru v Katyni. Čo je história? Čo má právo každý o tom rozprávať? No a právě kvůli tomuto pořadu jsem byl vyslýchán nejdřív a teď jsem obviněn a čekám taky na soud. No, a hrozí mi 6 měsíců až 3 roky vězení. No, Takže jsme to dopracovali. To, co mi hrozilo v minulém režimu, za to, že jsem říkal pravdu, tak u vás je to totéž, tak teď to je ještě horší. A no, znova... Já si myslím, že ještě horší, jako to bylo za to. Ještě horší. Ano, ještě horší. Tak nekompromisnější a je vidět, jaké metody používají. To je všechno to je všetko export z tej najdemokratickejšej krajiny sveta do Spojených štátov amerických. Je to tak, a víte, co je nejvíc zajímavé, že dokud byl premiérem Andrej Babiš a ministrem vnitra zločinec Hamáček, tak nás alternativce nechávali na pokoji. Jakmile přišla tato vláda a největší, řekl bych, zločinec a vlastizrádce Rakušan k moci do ministerstva vnitra, člověk, který je přímo napojen na organizovaný zločin, na mafii, ano. Tak okamžitě začali zatýkat lidi za názor na Facebooku, za pořady, historické pořady a to jenom proto, aby umlčeli lidi, kteří říkají pravdu. Je to hrozný. Je to stejný u vás, jako u nás. Pane Marčeku, poslední dotaz, protože budu mít ve 20 hodin přestávku. Jak reagují na dění na Slovensku občani? Jsou tam nějaké
velké, myslím, masivní demonstrace, protože u nás jsem zatím viděl demonstraci na Staroměstském náměstí, kde tam bylo pár lidí, to nemá vůbec smysl. Teď je tady ohlášená demonstrace na Václavském náměstí, tak jsem zvědavý, kolik tam bude lidí. Tak jak to je u vás? No, já můžem povedat, že tie protesty, ktoré napríklad boli 17. novembra v minulom roku pri príležitosti dnešnej revolúcie, tak ten som robil ja a tam bolo 40 000 ľudí, čo nebolo až také malé číslo, hoci by si to vyžadovalo viac. Potom bol ešte taký vážny moment, keď sme mali podpísať zmluvu medzi Spojenými štátmi americkými a Slovenskou republikou o tých letiskách. Áno, základná. A vojakoch, samozrejme vojakoch NATO, čo som upozorňoval ešte, keď som bol poslanec Národnej rady, že toto, keď podpíšeme, to je koniec. Tie letiska sa stanú územím Spojených štátov amerických. Áno. A to znamená, že automaticky tam nebudeme mať vstup a my nevieme, čo tam bude, akú si urobia pristávaciu plochu, aké tam budú sklady, čo tam budú, či jadrové hlavice alebo nebudú. Odtiaľ to je výborná náletová zóna na Ruskú federáciu. Hovorím, staneme sa najväčším nepriateľom. A vtedy to nikto moc nepočúval a až prišlo k tomu, že 9. mal parlament toto schvaľovať, tak pred parlamentom sa zišlo asi 10 000 ľudí. To som tiež organizoval a vtedy sa spojila celá koalícia, teda opozícia. Ale cez to všetko sme tomu nezabránili. A odtedy boli také 5-10 000 demonstrácie, teraz cez leto sme troška nechali tých ľudí odpočinúť, ale hneď včerajším dňom som vyhlásil, ja som práve známy tým organizovaním tých protestov, tak som vyhlásil slovenské národné protesty a včera bol prvý a budeme protestovať dovtedy, kým nedostaneme na tie námestia 100 000, 200 000 ľudí, lebo tu už nie je času čakať, kým nám zoberú všetko. Je to znova tak, príde nejaká pandémia, neprídu opičie kázne, ale prídu krokodílie slzy a ja neviem čo všetko. A zase nás pozatvárajú, zakážu núdzový stav a nebudeme môcť nič urobiť. Tak, vážení přátelé, blíží se 20. hodina, my si dáme s panem Marčekem 4 hodinky přestávku a vy můžete psát SMSky a ve 4:09 i telefonovat přímo do vysílání na známé telefonní číslo studia Beta. A takže, pane Marčeku, my si teď dáme tu 4 hodinku přestávku, zůstaňte prosím připojený a ve 4:09 se zase ozvu a budeme si povídat dál, ano? Ano, ďakujem pekne, teším sa, budem čakať. Máme po přestávce a ja volám pana Petra Marčeka, slyšíme sa? Áno, počujeme sa. Dobrý tak večer, ešte jednou dobrý večer vám přeji, pane Marčeku. Než dáme prostor našim posluchačům, tak jenom opakuji, že můžete i telefonovat dotazy přímo do vysílání, nejenom psát SMSky. Pane Marčeku, mě by zajímala ešte jedna věc. Jak vypadá ta alternativní scéna na Slovensku? Vy jste založil nějakou novou stranu? Ano. Tak povídejte chvilku o ní. Ale už v něj nie jsem. Co se stalo? Takto. Ono to má také zvláštne pozadie, že v minulom volebnom období som založil stranu, ktorá pred tým minulým volebným obdobím, ktorá sa volala Strana občanov Slovenska a neúspel som s nich v tých predchádzajúcich voľbách v roku 2012-2016, tak som sa dohodol s Borisom Kolárom. A potrebovali stranu, tak sme sa dohodli, urobili sme nový subjekt, ktorý sa volal Sme rodina a ten subjekt sa dostal do parlamentu. Za 4 mesiace sme získali toľko hlasov, že sme mali 6,9% a boli sme v parlamente. Dnes je z Borisa Kolára predseda Národnej rady. Ale ten ma podol, ja som totiž to, už keď sme sa dohadovali na tom spojení, ja som hovoril mu, Boris, ty si proamerický, tam máš firmy, podnikáš, ja som zase študoval v Moskve, ja som skôr orientovaný na národne, proslovanský,
tak dohodníme si pravidla, že keď nebudem s niektorým zákonom vnútorne uzrozumený, že budem hlasovať inak, ako sa dohodnete vy medzi sebou. Keď bude taký zákon, on hovorí, jasné, len povedz dopredu, že s týmto nesúhlasíš a tak. Proste to sa udialo. Trikrát som hlasoval inak, ako bolo, a vylúčil ma zo strany ešte spolu s ďalšími dvoma kolegami, alebo jednou kolegyňou a jedným kolegom. Čiže po troch mesiacoch sme sa stali nezávislí. Skončilo volebné obdobie, založil som novú stranu, ktorá sa volala Strana občanov Slovenska. A tam sme vyskúšali ten princíp priamej demokracie, že budeme hlasovať, keď sa dostaneme do parlamentu, tak, ako nám ľudia povedia na internom hlasovaní, čiže zákony budú vypísané, ja neviem, za jeden mesiac 80 zákonov, ku každému sa môžu vyjadriť, áno, nie, čoho bude väčšina, tak podľa toho budú poslanci za túto stranu hlasovať. S týmto sme sa nedostali v 2016 do parlamentu, no a na to po asi 3-4 mesiacov sa otrhla z ľudovej strany naše Slovensko skupina 5 poslancov a jedného europoslanca, ktorý sa volal Milan Uhrík, Milan Mazurek a tak, ktorí boli predtým pomenovávaní ako fašisti a podobne. Tak ja som povedal, chlapci, prišli za mňou, že či by som im tú stranu nedal alebo nepredal. Hovorím, v žiadnom prípade nikomu nedám takúto stranu, ktorá by mala nejaké takéto smerovanie. Hovorím, minie, keď sa vzdáte myšlienok toho fašistického alebo niečo podobné, aby tam neboli žiadne takéto symboly, tak sa môžeme dohodnúť, že urobíme nový subjekt, kde chcem byť v predsedníctve a chcem byť na zvoliteľnom mieste, čiže do 8. miesta a tak ďalej. Všetky dohody sme dali, ale nie na papier, iba ústne sme si povedali, podali sme si ruky. No a po roku som zistil, že chlapci, im sa im nepáčilo ani to, že som kládol vence na Slavín, padlým vojakom Červenej armády, nepáčilo sa im kopu ďalších iných vecí, a keď som sledoval, potom mali sme také štúdio, že Kultúrblok sa to volalo. Áno, ja viem. Tam začali rozoberať týchto Pluk Azov, Banderovcov a tak. A zrazu otáčali nielen históriu, ale aj tie názory, na ktoré sme boli dohodnutí predtým, než som im stranu dal. No a keďže som začal dosť rázne proti tomu protestovať, že takto sme sa nedohodli, tak bol som člen predsedníctva, ktoré pozostávalo z 9 členov. 8 bolo z tej ľudovej strany našeho Slovenska a ja som bol jediný, ktorý nepatril do tej partie. No samozrejme, že chlapci sa dohodli a jednoducho ma vylúčili z predsedníctva. Ale to už bolo prvé porušenie dohody, tak som zavolal predsedovi, hovorím, tak toto ďalej nepôjde. Hovorím, poprvé ste porušili našu, aj keď je to ústna dohoda, ale porušili ste dohodu. Tak hovorím, čo teraz ďalej? No a oni povedali, že keď nebudem vystupovať verejne, keď budem v absolútnom kľude, tak mi ostane to 7. miesto na kandidátke a budem v parlamente. No hovorím, ale my sme sa tak nedohodli, tak s tým som nebol spokojný, tak nakoniec ma vylúčili aj z mojej strany, čo som teda povedal, že toto mi neurobil ani boli skoro, lebo aspoň určité dohody dodržal. Hovorím, tak založím ďalšiu stranu, tak som teraz začal zbierať podpisy a dal som taký zaujímavý názor, vtedy predtým som mal Hlas ľudu, kde sme chceli akceptovať tú priamu demokraciu, tak som z tej strany som dal Hlas a z tejto novej strany, ktorý sa volalo Hnutie republika, tak som dal Republiky, Hlas republiky, takže toto je strana, ktorou teraz pôjdeme do volieb. No ale medzi tým samozrejme som urobil tlačovú besedu, kde som povedal dôvody, prečo som odišiel z tejto strany, že jednoznačne sa prikláňajú k tým nacistickým niektorým myšlienkam a k tomu pôvodnému programu, ktorý mali v ľudovej strane naše Slovensko. No a tá strana, ktorá už po roku dosahovala také úspechy, že mala zhruba okolo 8-9%, zrazu klesla na 7 a teraz už má len 5,3. Ja pevne verím, že ľuďom otvorím oči a že sa sami presvedčia. Aj včera dali napríklad taký blog o tom, že 29. augustu k SNP,
že vlastne SNP, partizáni, že to boli ľudia, ktorí zabíjali, znásilňovali ženy, vraždili nevinných civilistov a vykrádali domy. Tak to je proste jedna banda, ktorá absolútne prehodila farizejí. Niečo iné hovoria, niečo iné myslia. Ale na tých kultúrblokoch sa pekne prezrádzali, tak som doporučil ľuďom, aby si vypočuli posledné 4 mesiace, kde velebili Azov, velebili banderovcov a dokonca, keď sa dozvedeli, že som natočil také trojminútové video, poprosili ma moji priatelia z Donetskej republiky, že či by som nenatočil trojminútové video k 8. výročiu samostatnej Donetskej ľudovej republiky, tak som natočil, no a moji kolegovia, ja im hovorím náckovia, sa to dozvedeli, no a mal som ďalší problém, že to okamžite podporujem ruských fašistov a že aby som proste, že už nemôžem medzi nimi pôsobiť. Takže zažil som druhé veľké sklamanie, ale ja si myslím, že osud a karma im to vrátia a do parlamentu sa nedostanú a ľudia pochopia, čo je to za skupinu ľudí, ktorí podporujú ukrofašistov. To je proste niečo neslychané. A mám smolu na to a chyba je aj to, že moc verím ľuďom, že keď si dáme ruku a povieme si, že takto to bude, tak ja to slovo držím, ale tí druhí to nedodržia a potom som z toho sám nešťastný a hovorím si, že už nikdy viac, ale komu má človek veriť? Viete, keď sa poznáte s ľuďmi, však s tým Mazurekom som sedel 2 roky vedľa seba v parlamente. Práve u toho pana poslance Mazurka a aj u Hríka, to je europoslanec, tak mě to docela překvapuje, že oni velebili Azov a že v podstatě oni byli pro ukrajinští, teď je úplně jasné, že na Ukrajině vládnou nacisti, teď podívejte se, jenom většina těch členů těch banderovských profesionálních jednotek, tak jsou potetovaný německýma háklými kříži a vůbec svastikami a vůbec s veškerým nacistickou symbolikou. Tak to mě teda překvapuje. Ale oni předtím byli, jestli se nepletu, tak byli u Kotleby. Jak to vypadá teďka s Kotlebou? Ano, to byla ta ľudová strana na Slovensku. Ano, a jak to teďka s tím vypadá vůbec? A víte, jak išli na mě, že oni se distancují od toho takého pronacistického alebo fašistického myslenia, že žiadne čísla, lebo však Kotleba bol obžalovaný a odsudený za 1488 čísla. Áno, áno, áno. Mazurek bol za hajlovanie a za rasizmus, lebo tam proti Rómom vystupoval a mal takú reláciu jednu. Proste to sú ľudia, ktorí majú naozaj to nacistické myslenie v sebe, alebo fašistické, teda presnejšie. A človek, keď príde taká skupina ľudí a povedia, že my sme kvôli tomu odišli práve, že nechceme ísť týmto smerom a chceme ísť pronárodným smerom, tak ja som im proste uveril. No a to som nemal robiť. No. Inak, ale zase hovorím, že tá pravda vždy zvíťazí a ľudia si to uvedomujú. A už teraz to vidím aj, že vidím to na tých reakciách. Napríklad bolo SNP, oni sa nezúčastnili žiadneho SNP. Milan Uhrík, že bol tak narýchlo položiť s generálom Viktorínom, ktorého som tam mimochodom ja doniesol, čo bola najväčšia moja chyba. Zase som sa nechal obalamutiť. To bol človek, ktorý bol pri vstupe, šéf delegácie pri vstupe Slovenskej republiky do NATO a nakoniec mi rôzni ľudia, ktorí sa vedia orientovať v tých spravodajských službách a tak povedali, že ten človek proste bol školený tak ako v Spojených štátoch amerických, tak aj v NATO. Tak, proste dostala sa nejaká skupina, kde napríklad vo vedení alebo predsedníctve je niekoľko bývalých agentov vojenskej spravodajskej služby ako aj SIS, takže neviem, či to ozaj nie je riadené niekde cez Brusel, cez Milana Uhríka. Týmto otázkam sa určite budem podobnejšie venovať teraz celé toto moje obdobie, aby sme zistili pravú tvár týchto ľudí. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím skvělého hosta i pana Kapala. A chtěl jsem se toho hosta na Slovensko zeptat,
jak tam, to takovou trošku jako jednodušší otázku, ale jako asi tež důležitou, na jaké straně jsou niby ty v úzovkách celebrity, herci, zpěváci, či jsou jako u nás, až na výjimky, u nás to vlastně propagují jenom furt tu Ukrajinu, no a jestli to tak jako je i na Slovensku, nebo jestli to je trošku jinak, nebo tam jsou jako trošku, je jich tam víc těch národních těch, je to elit, niby ty pseudo-elit, bo to nejsou žádné elity, ale jako myslí si o sobě. No a jinak perfektně držím palce, aby se dostal do parlamentu, bo fakt je výborný a víc ještě si na lidi, no. A až bojí, je perfektní. No a díky za pěkný pořád a budu poslouchat odpověď radiu. Dovidíme. Díky, dosledanou. Děkujeme velmi pěkně za položenou otázku a děkujeme za to, že mi drží palce posluchač. No co se týká těch hercov, tak je to obdobné jako u vás. Prevažná většina hercov, pokrycov, tam jeden z takých lídrov tých hercov je práve LBGTI, najväčší zástanca, ktorý žije so svojím partnerom v domácnosti. O to by ani nešlo, ale to sú proste pokrytci, ktorí tam, kde je vietor, tam je pláž. Proste to sú ľudia, ktorí nemajú žiaden charakter ani slovo. To sú ľudia, ktorí za peniaze a za účinkovanie v televíznych seriáloch dostávajú dobre, teda dávajú perfektné výkony presne podľa toho, ako im nariadí súčasná liberálna moc a podporujú len to, čo im nariadia. A myslím, že majú z toho obrovské profity, dokonca po niektorí z nich dostali aj vysoké štátne vyznamenania, z čoho mi tiež nebolo moc dobre. Takže poslucháčovi hovorím, je to podobne ako u vás a tých statočných, čo sa ozaj ozvuje veľmi málo a možno tých mlčiacich je trošku viac, ale neprejavia sa a tým, že sa neprejavia, tak vlastne podporujú to zlo, ktoré u nás je. U nás tady máme dva známe, dvě známe osobnosti. Herec, veľmi známý herec, hrál v 80 filmech, přes 80 filmů. Pan Ivan Vyskočil, byl tady minulý týden u mě v rádiu, byl vynikající. A potom František Ringo Čech, který si neberou servítky a říkají to tak, jak to je. Ale většina těch, jak je to jako u vás, většina těch herců se přiklonila samozřejmě k tomu ukrofilnému šílenství a ti, kteří s tím třeba nesouhlasí, tak jsou potichu a vůbec se nevyjadřují, aby nepřišli o chleba. Ano, já jsem zabudl na jedného významného zpěváka, člena nejvyšší v historii, a to je Jožo Ráš. Ano. A tento Jožko Ráš je jeden jediný asi, který se nebojí absolutně jak u vás Ringo Čech hovoriť pravdu, áno. Sú aj takí, som povedal, ale že to je ozaj pár jednotlivcov možno, keď poviem na jednej ruke, na dvoch už je strašne moc, ale jedna ruka úplne stačí na to, aby som, a vlastne keď sa tak zoberiem, si spomínam ozaj iba na takého výnimočného, nebojacného práve na tohto Jožka Ráša z Elánu. Áno, občas čtu jeho vyjádření a on se opravdu nebojí a říká to na plný pecky, tak jak to ve skutečnosti je. Tak, ako to je, ano, přesně. Přesně tak. Tak máme tady první dotaz. Dobrý večer, pánové, děkuji vám oběma za skvělý pořad. Můj kamarád pracuje na stavbě s mladými Ukrajinci. Když se jich ptal, proč nebojují doma, byla jejich odpověď, že to není jejich válka, ale válka mezi USA a Ruskou federací. Tím bylo asi řečeno vše. Zdraví Mia z Moravy. No, myslím, že paní alebo slečna Mia hovorí absolutnou pravdu. Takých je velmi veľa. Nie, hovorím, nie, už nejde do hlavy len to, že extra liga futbalová sa hrá, no tak vo vojne, keby bola nejaká vojna taká masívna, tak by sa určite extra liga futbalová nemohla hrať. A ja si fakt myslím, že ide len zatiaľ o ochranu toho obyvateľstva, tých 80% ruskej národnosti, ktorí žijú práve na tom Donbase. Takže to mi nikto nepovie, že sa strieľa tu niekde v Zakarpatí alebo v Kieve, že sa bombarduje Kiev, tak to také neexistuje. Je to presne východ Ukrajiny a tam si tí ľudia vlastne hája tú svoju pravdu a svoju slobodu a svoju demokraciu. No, je to další taková paradox.
nebo ono těch paradoxů je víc, ale například ukrajinská strana zve lidi na dovolenou na Ukrajinu, jsou tam takové krásné fotky v místech a dokonce tam bylo uvedeno, tam, že je klid, že válka tam neprobíhá, tak zvou lidi na dovolenou, tak kdyby to bylo tak strašlivé, jak to tady říká pan Fiala a paní Pekarová a tyhle ty ostatní, tak by si tam asi nezvali lidi na dovolenou kvůli tomu, aby přinášeli peníze. A druhá věc, on ten Putin je tak strašně veliký nepřítel, že i přes tebe ten trvající konflikt, jak on tomu říká denacifikace Ukrajiny, tak no. Pořád posílá, pane Marčeku, posílá na Ukrajinu domluvený plyn. Ano. Tak. Lebo nechce robiť zle ľuďom. Presne tak, tak. Aby neprišli o prácu, aby neprišli o pohodlie, aby neprišli proste on je ľudský, v tomto je ľudský absolútne a nemyslím si, že vinom je neľudský. A on proste, tak ako to hovoria samotní Rusi, to je náš prezident, ktorý chráni našu vlast, čo je na tom nepochopiteľné. Viete? Ja silne pochybujem, že keby Ukrajina sa stala členskou krajinou NATO a Európskej únie, tak sú všetky najťažšie zbrania kalibre nasťahované k hraniciam s Ruskou federáciou. A odtiaľ je už krásny dostrel na Moskvu a na ďalšie mesta a na to centrum alebo srdce rasy Ruska. Jenom jsem teďka, nejsem si jistý, pane Marčeku, už Slovensko poslalo ty svoje MIG 29 na Ukrajinu, nebo je ještě tam neposlalo, ale četl jsem o tom, že už je tam jako vláda rozhodla, že je tam pošle. No, tak to je těž taká parodia, že bol letecký den u nás prevčerom a na tom leteckom dni ty kvalitné ruské MIGy nech hovoria, že jsou obstarožné, blablabla, že nie sú náhradné súčasky na to. To všetko je klamstvo, tie stíhačky sú vo výbornej forme. Predviedli sa na leteckých dňoch a pravdepodobne sú prichystané na odovzdanie do Ukrajiny, na Ukrajinu. Ale ja stále nechápem tú našu vládu, ani vašu, že si zahrávajú s ohňom. Oni vlastne priamo ohrozujú svoj národ, svoju krajinu. Áno, áno. Či Čechy, či Slovensko sa dostávajú, už sme boli dokonca aj pomenovaní, že patríme medzi nepriateľov Ruskej federácie, pretože ich zasobujeme zbraniami, my sme im tam S-300 poslali, my sme im tam Ofnice poslali, my sme im poslali už obrovské kvantum zbraní a snáď si niekto bude mysleť, že Rusi sa budú pozerať na nás ako priateľov. Oni veľmi dobre vedia, aj mi to deklarovali, že oni vedia o tom, že ten slovenský národ má až 70% proslovansky orientovaných ľudí. Oni to vedia. Aj v Čechách, že sú ľudia, ktorí si vážia slovanstvo a priateľstvo s Ruskou federáciou. Ja to budem hovoriť aj dnes, aj vždy, že aj v Spojených štátoch amerických, aby sme neboli len proruskí, sú ľudia, ktorí zmýšľajú obdobne ako my. Však pozrite sa na prezidentské funkčné obdobie Donalda Trumpa. On zastavil všetky vojny, ktoré boli Spojené štáty americké. On je proti imigrantom. On je proste, on bol v týchto veciach absolútne naprosto humánny. A pozrite sa, čo dokázali tí New World Order, ten nový svetový poriadok, tí Rothschildovci, Rockefellerovci, Sorosovci a ďalší, čo Bill Gatesovci, čo dokázali urobiť s tými voľbami teraz poslednými, keď vyhral dement Biden. Však to už nemusí nikto dávať jeho diagnózu. Tu stačí, keď skončí nejaký prejav, otáča sa a podáva pomaly novinárom ruku alebo úplne opačným ľuďom, ako by mal podľa protokolu podať ruku. Však to je človek, ktorý už nevie, kde sa nachádza. A ten človek má mať ruku na červenom gombiku. No tak já jsem, pane Marčeku, někde četl, že právě Bidenovi ten červený knoflík sebrali radši. Jo, takže vím taky o tom, jsem se dočetl na amerických webech, že bylo naplánováno,
že on tam vydrží rok v té funkci, zhruba pak bude abdikovat kvůli zdravotnímu stavu a jeho místo zaujme Kamala. A to bude ještě větší tragédie. Ano jo, jenom že oni zjistili, že Kamala je ještě horší, protože je neskutečně hloupá, takže to nemůžou udělat, no tak tam držej tohoto člověka, který je evidentně nemocný, tak ho tam držej násilím v podstatě. Ale to je diagnoza, keď poviete, že je dementný, tak to je diagnoza. To, no to není urážka, to je pravda. Ano. Ano. Já ho nechcem urážat, prostě je to chorý člověk. Je to nemocný starý člověk, je to tak, je to tak. Tak a to nie je urážka, to by si oni mali práve dať záležať na tom, že by mali byť buď predčasné voľby, alebo proste niečo s tým spraviť. A máte pravdu, Kamala to nemôže byť, to by bola ešte väčšia tragédia. Přesne tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme sa. Dobrý večer, Šárko Skolový. Zdravím, Šárko. Pane kapele váš, pana hosta. Se zaujím, poslouchám ten pořad a vidím, že to je jako přeskopírák jedna země, druhá země. Chtěla bych mít jeden dotaz, Tani, jak to vidí pan Marček do budoucna na Slovensku? Jestli má nějaký odhad, jak by to mohlo vypadat? A pane kapele, na vás mám jeden dotaz. Bude se konat v září setkání Rodiny Svobodného rádia? Nevím. Děkuji moc. Paní Šárko, nevím. Máme s tím veliké problémy, my nemůžeme sehnat místnost. Všichni se nás bojí. Budeme se snažit, ale možná, že to nebude v září, právě před těma volbama. Možná, že potom po těch volbách začátkem října by se nám to mohlo podařit. On tam přistýbil nějak spolupráci, že se nemělím ten pan Wolf? Je to ano, já jsem mu už dvakrát volal a je tak zaneprázdněný, že mi to nevzal. Ani mi nezavolal zpátky, já mu zavolám ještě, už jsem mu volal dvakrát nebo třikrát, já to budu pořád zkoušet. Jo, dobře, takže, děkuji za informaci. Ale to bychom dali vědět včas, paní Šárko. Já si myslím, tak jo. Zatím děkuju, hezký večer a hodně trpělivosti a hodně sil. Nashledanou. Díky, nashledanou. Děkujeme pěkně, nashledanou. No, na tu situaci na Slovensku, co si myslím, já... Ako ste mohli postrehnúť, ja som väčšine optimista. Ja stále verím ľuďom, verím tým, s ktorými sa stretávam, že ma nesklamu, že urobíme tak silný tým, že sa nám podarí vytvoriť stranu. A už teraz chcem ísť s takým programom, čo sa určite nebude páčiť nikomu z eurohujerov, že chcem prvý bod vystúpenie z Európskej únie, druhý bod vystúpenie z NATO, tretí bod zoštátňovanie, ale nadnárodných podnikov, tie, keď by to bolo možné samozrejme nejakou formou, hlavne energetické podniky, čiže... Áno. To je najdôležitejšie, čo môže byť a potom určite by som okamžite presadil hmotnú zodpovednosť politikov, lebo fakt si podpisujú, čo chcú a netýka sa ich to potom. Viete, keď narobí obrovské škody, nielen občanom republiky, ale štátu a štátnej kasy, takže to sú také základné body a pevne verím, že ešte máme ten národ, že vlastne on sa prebudí. Ja stále verím v to, že príde nejaká obroda a že pôjdu do tých ulic. Už, my sa už nemôžeme pozerať, že zomrel generál Lučanský alebo či ho popravili, zabili alebo sa obesil. To je všetko veľmi diskutabilné. Nemôžeme sa pozerať, ako sa kriví právo. Nemôžeme sa pozerať, ako jedného po druhom zatvárajú alebo chcú zatvárať opozičných politikov. Lebo dnes to bol pán generál Lučanský, zajtra to bude Robert Fico, pozajtra to bude nejaký iný politik, popozajtra možno ja, u vás pán Kapel, vy a ďalší. Takže ja neviem, koľko treba ešte tým našim národom, máme aj rovnakú alebo veľmi blízku mentalitu, koľko nám bude trvať na to, aby sme sa zobudili? Koľko potrebujeme ešte času? Alebo čo sa ešte musí stať, aby sme sa prebudili, aby sme do tých ulic vyšli? Nie, aby sa s nás smiali, že prišlo tam 10 tisíc ľudí, a to pohovorím moc, niekde príde 5, niekde 10. Raz sa nám podarilo 40 tisíc, bolo to viac ako toho 17. novembra v 89. Ale proste my musíme zdvihnúť s prepáčením všetci zadky a prísť na to námestie a nevyhovárať sa, nemohol som preto alebo preto, mal som na starosti toto deti, alebo to proste každý si to musí zariadiť na ten deň a v ten deň musí prísť a musí to byť dál
z ktorého sa oni s prepačením posedú. Ja si... ten termín, ale to si iný termín nezaslúži, len aby oni mali v kalotách. A keď ho nebudú mať, a keď ich nebudú mať, tak to dovtedy utiahnu a potom my budeme mať ako národy ešte viac kalotách ako oni. Keď to neurobíme, keď nepôjdeme tak do ulic v takej sile. Máme ten ja nehovorím, že máme ísť strieľať, že máme ísť spáliť úrady vlády alebo čo, ale musia vidieť sílu. Áno, áno. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Marčeku. Ja si chci zeptat, co vaše strana nabízí, co se týká oblasti financí nebo ekonomie. Co byste třeba udělal ohledně třeba daní, jestli byste zvýšil, snížil v některých třeba DPH, spotřebení daně a tak dále. A pak třeba, co byste udělal v justici, kde byste třeba snížil tresty a tak dále. A kde byste třeba snížil zaměstnance na různých ministerstvech, nebo byste zrušil nějaký ministerstvo a tak. To je všechno, díky za tím, naschle. To je veľmi komplikovaná a ďaleko rozsiahla otázka, na ktorú by som potreboval najmenej hodinu. A ešte chcem dopredu povedať, že nie som odborník na všetky tieto otázky, ktoré ste sa spýtali, či ekonomického charakteru alebo spravodlivosti. Proste určite okolo seba vytváram skupinu doslovne odborníkov, ktorí sú takého zmyšľania, ako som ja alebo vy, ktorí sme pronárodní, ktorí si vážime rodinu, ktorí, ja nemám nič napríklad proti LGBTI, ale nemajú čo vystupovať po uliciach, ukazovať sa a byť zlým príkladom pre deti. My nemáme viac pohlaví, ako sú dve, nie 64, alebo koľko ich už teraz existuje, ani si neviem predstaviť, aké by to mohli byť. Proste my sme za všetky normálne ľudské zákony, ktoré existujú 1000 rokov, ktoré súvisia. Však už len viera hovorí o tom, že základom rodiny je muž a žena. A toto, keď budeme dodržiavať všetky tieto princípy, samozrejme by som chcel sociálnu politiku robiť, tak aby ľudia mali aj to DPH, aby bolo čím nižšie. Keď je nižšie DPH, tak je väčšia obratovosť. Len kto vie, v akom stave sa nachádza dnešná ekonomika Slovenskej alebo Českej republiky. My nevieme, čo títo lumpy, títo diletanti porobili. Však my sme to nemali možnosť ani kontrolovať. Však urobili núdzové stavy, oni sa ničím, výberové konania sa robili poza chrbát, do ktorých sme nič nevedeli. My nevieme, aké sú straty obrovské v našom hospodárstve. Oni vedú našu ekonomiku do záhuby, do likvidácie. Takže my sa musíme najprv dostať k pravdivým informáciám a potom z nich vychádzať. Tak mám tady... To by bolo asi tak k tejto otázke ano, slušne. Ano, ono by to bolo na celý pořad. V podstate ty otázky byly na celý pořad. Tak, pane Marčeku, další SMS-ka. Zdravím milého hosta ze Slovenska. Opravdu pravdivá slova o současné situaci. Držme spolu. Jen tak mimochodem datum 29.8. je pro mě moc krásné. To se mi narodil syn. Vaše příznivkyně Rebelka Karla z Havířova. Gratulujem včerajším narozeninám synčeka. Tak ono se, ano, ne, ne že se jí narodil dneska, že jo, ale toho dnešní datum, že jo. Tak, dneska je 30. No tak včera bylo 29. Ano, hovorím, že gratulujem včerajším narozeninám. Tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, dovolal jsem se do studia. Ano, dovolal. Dovolal, dobrý den, tady Zdeněk Mojmír Ponert. Pane Kapale, já jsem se vás chtěl zeptat, vy jste v minulém... Pane Ponerte, vy ano. Nepatříte k lidem, se kterými bych se chtěl bavit. Naschledanou. Já nemám rád lidi, asi tak, pane Marčeku, jako vy byste nešel... Provokační konfrontaci. Ano, přesně tak. Já s tímhletím člověkem... To je správné, dobře jste to vyřešila, okamžitě. Tak, mám tady další dotaz. Já se s nima nijak nepárám, s těma provokatérama. Správně. Pane Marčeku, mám tady další dotaz. Dobrý večer. Jak vidíte nebezpečí americké účasti na jejich základnách, kde nesmí ani policie na to území a neplatí tam slovenské právo? Nebude se dít to, co se děje třeba v japonské Okinavě? Ptá se posluchač Petr. No,
pán Kapela, vážený pán poslucháč, môžem povedať iba jednu vec, že o tomto nebezpečí som ja už na toto nebezpečie som upozorňoval v roku 2018, keď som robil protesty, keď prvýkrát sa hovorilo o podpísaní zmluvy medzi Spojenými štátmi americkými, keď bol ešte minister zahraničných vecí pán Lajčák, a vtedy som urobil protest pred ministerstvom zahraničných vecí a pred ministerstvom obrany a dôrazne sme žiadali, a ja ako poslanec sme boli ako skupina poslancov aj pozrieť obsah tej zmluvy. Tú zmluvu nám samozrejme nedali do ruky, hoci sme boli poslanci Národnej rady, čo vyvolávalo vo mne obrovské podozrenie, čo musí byť v tej zmluve, keď nám to nám, poslancom Národnej rady, nechcú ukázať. A to nehovorím, že majú na to právo takisto občania, ale my sme ich zástupcovia v Národnej rade a nám to neukázali. A ja si pamätám, vtedy bola jedna veľmi zaujímavá reakcia ministra zahraničných vecí Ruskej federácie, námestníka pána Lavrova, ktorý povedal, že bol jeden odvážny poslanec, teda je jeden vážne odvážny poslanec v Európskej únii, v Slovenskom parlamente, ktorý upozornil na to, že ako náhle sa dostane do rúk, nie vojskám NATO, my sme členmi NATO, ale nie sme členmi Spojených štátov amerických, my sme není krajina, ktorá spadá pod Spojené štáty americké, a my im darujeme dve významné letiska vojenské, však tam je niečo veľmi čudné a veľmi nesprávne, lebo my na tých, ako náhle si to oni ohradia, my už nevieme, čo sa tam deje za tom území. Oni to budú mať porozdelené, ja som sa pýtal odborníkov, na rôzne sektory, a do tých sektorov vás nepustia, oni vás pustia len do tých sektorov, do ktorých to uznajú závodne, že vás môžu pustiť. Čiže my sme im vlastne odovzdali územia a z nich sa stali územia Spojených štátov amerických. Tak to treba brať. Áno, no, podobne. Takže podobně třeba Poláci, ty jsou hodně proameričtí, oni nejsou moc proevropští, ale jsou protiruští a proameričtí, tak oni tam dali také území, no ale byli celý nadšení, že ty jim tam přinesou tržby a já nevím, co ještě, že budou nakupovat. Hele, ona skutečnost je jiná. Oni tam bez toho, aby se ptali polské vlády, mám ty informace, tak jak jsem koupil, tak prodávám, neuvěřoval jsem si to u polské vlády ani u nikoho z Polska, tak oni prý, jak jsem se dočetl, tam vykáceli 100 hektarů chráněné krajinné oblasti bělověžského pralesa. A ti Poláci jsou teďka, úplně konsternovaní, ti lidé, a tvrdí, že to byla veliká chyba, že si tam ty Američany pustili. Já se obávám, jestli něco podobného, protože oni si můžou udělat, co chtějí, nebude dít i s těmi územími kolem těch letišť u vás na Slovensku. No, já osobně si myslím, že ono už jsme to pokazili tím, že jsme toto dovolili a že tato zmluva byla podpísaná. Slabo jsme zabránili poslancom Národnej rady, my aktivisti a ostatné politické strany. Mali sme tam, zase hovorím, keby nás tam prišlo 100 000 z tomu parlamentu, tak sa zlaknú, nepodpíšu to. Aj tak odložili z jednej, keď prišlo viac jeden deň, na druhý deň prišlo menej, tak na ten druhý deň, keď tam bolo len 500 ľudí, asi už to podpísali, viete. Čiže je to len vec toho tlaku. A ja si myslím, že vinní sme všetci. Vinní sme všetci. Nielen tí zradcovia, poslanci Národnej rady a vláda, ktorá toto odsúhlasila, ale aj my ľudia, ktorí sme tomu nezabránili. My nemôžeme čakať, mnohí mi hovoria, ak som sa vrátil z Ruska, a čo, prídu nás zachrániť? Hovorím, a vy čo si myslíte? Že oni teraz, keď si chránia svoje územie, oni nás prídu zachráňovať koľkokrát? Tretíkrát? Prvá, druhá svetová vojna? Teraz už je začiatok tretia a možno už fičí svojím spôsobom. Aj tretia svetová vojna, a teraz čo budeme čakať, a my budeme doma sedieť pri televízoroch alebo v obývačkách, pri knihe, to je jedno, a budeme čakať, keď nás príde niekto zachrániť. Však my musíme prvý ukázať, tak ako Srbi, alebo prečo nedáme aspoň troška toho odporu do tých nezmyselných rozhodnutí našich vlád, ktoré likvidujú našu ekonomiku a našu budúcnosť a budúcnosť hlavne našich detí. Prečo my niečo neurobíme sami preto? Jak urobili Maďari, Srbi, alebo jak urobili teraz Bulhari?
Tak ono se povedali, že si kúpia ten plyn, kúpia si toto. Možno, že o chvíľu to príde, prídu Taliani, ale my musíme urobiť politický subjekt taký, ktorý povie, áno, ideme do von z Európskej únie, ideme, budú problémy, ale budú menšie, ako sú teraz. Kam spejeme teraz? Do neznáma, do pekla. A keď to urobíme, tak vydržíme troška, napravíme všetko. Len nám musia dať ľudia dôveru tým, ktorí chcú túto zmenu. Víte, já tvrdím, pane Marčeku, jednu věc. Obě vlády, jak tu vaši, tak tu naši, museli lidi ve volbách zvolit. Samozřejmě, samozřejmě, že to bylo zmanipulované, to je pravda. Ale kdyby masivně, třeba u nás propadlo 1 170 000 hlasů. 1 170 000 hlasů propadlo na strany, o kterých bylo předem jasné, že se nedostanou přes to kvórum nutné do vstupu do sněmovny. A to tam, všechno jsou chyby nás a národa. Tak, to jsou naše chyby a na Slovensku to bylo totéž. Nikdo z těch lidí, jako mě napsal ze Slovenska jeden náš posluchač, o to je Čaputové, no já, když jsem tam viděl ty kandidáty, tak jsem říkal, taky aspoň to bude pěkná baba, taky zvolím. Že jsem si tu ruku neurazil, napsal teď. A to je přesně ono. Lidé volí podle vizuálního dojmu, volí podle emocí a nesledují to, co by měli dělat. Co za tím Dianě, kandidátem správne. Je za práci? Co je za nima? Tak. Skvěle, pan Kapo. Presne, súhlasím s vami. Ľudia sú aj dosť nepozorní. Keď im záleží na svojej krajine, keď im záleží na svojom milovanom Česku, Slovensku, tak si musia, keď im záleží na svojich deťoch, na svojich vnúčacách a budúcnosti svojej vlasti, tak preboha nemôžu byť ľahostajní. Nemôžu sedieť doma, ísť si kopka do záhrady. To všetko sa dá robiť. Ale musia sledovať tú politiku. Je to ich zaujímavé. A nemôžu sa spoliehať na tých, čo prídu na námestie, že to za nich vybojujú. Přesne alebo tak, na to, že áno. Príde nejaká iná krajina, ktorá nám pomôže. Však by sme boli koľko rokov pod kontrolou Ruska od 68. Odišli vojaci. A čo sme urobili? Otvorili sme dokorán dvere vojskám NATO a Spojeným štátom americkým. Sme my normálni? Poučili sme sa my, národy obidva? No nepoučili. Ne. A čo chceme? Čo chceme? Ako to chceme dosiahnuť? A potom si sťažujeme, že máme zlé vlády? No nemáme. My sme si ich zvolili. Máte pravdu, aj keď nás tam podviedli, okradli. Ale keby sme boli, založili dobrý politický subjekt, ktorý, alebo pospájané politické subjekty, keby sa vedeli pospájať, aby tam boli ozaj tí ľudia, ktorí môžu niečo urobiť, aby tam boli ľudia, ktorých môžu kontrolovať, tak to bude celé inak vyzerať. Však by to stačilo len v tých volebných komisiách, aby sme si ustrážili tie lístky, ktoré sa hádžu a potom tie zápisnice, ktoré sa robia na konci dňa alebo na konci volebného dňa. A toto si prefotili, skontrolovali, poštítávali, tak nám to neurobia. A keď nám to urobia, tak ich potom rozbijeme palicami, keď nás podvedú. To je pravda. Na druhou stranu, my teďka tady budeme mít v září komunální volby a mě píšou už lidi, protože já říkám, nevolte žádnou stranu, žádnou kandidátku, na kterou jsou lidi z této pětikolky, co nám tady vládne. A dneska jsem měl telefonát a on říkal, no a co mám dělat já, když tady je jedna kandidátka a na těch menších obcích a městisech s většinou jsou jenom jedna kandidátka, kde jsou nacpaní všichni ti, kteří tam sosají peníze ze státního rozpočtu už celá léta. Tak ty lidi mají buď možnost jí zvolit, tu jednu jedinou kandidátku, anebo volit nejít. Ale nemají jinou možnost. A já si jsem přesvědčený o tom, že tohle, a koho je to chyba? To je systémová chyba. Podle mýho názoru to je chyba systému, protože nesmí být jedna jediná kandidátka. Ano. To pak není soutěž. A proto se tam nenahlásí nějaký oponent, někdo z té opoziční strany. Jak je to možné, že se nehlásí a kandidáti jiní? Nevím, protože ty lidi to nemají zájem. Rozumíte, tak je to chyba těch lidí z té obce, ano, nebo z toho městečka. Přesně že tam, tak. Že tam nepůjde Jiži Nejedlý,
a postaví sa proti tomu liberálnemu slniečkárskému kandidátovi. Přesne tak. Že keď tam ani nejde, tak jak môže vyhrať? Presne to sú vopred dopredu istá porážka. Áno, presne tak. Ďalší klinček do rakvy pre krajinu, pre tú obec, pre to mestečko, pre Čechy a pre Slovensko. Pretože tí ľudí... A to u nás není, u nás aspoň kandidujú opozičné strany a majú svojich kandidátov. Tak u nás aspoň je ten výber. Tady u nás taky, ale v těch větších městech a velkých městech tam jo, ale na těch vesnicích, na těch městisech do těch 1500-2000 obyvatel, tam si to ti lidé pohlídají, co jsou u moci, u vesla, tak si to není možné, pan Kapal, prepačte, ale to není možné, aby z 1500 lidí se nenašel jeden, ktorý bude mať podporu najmenej o 500 ľudí, ktorí majú opačné zmyslenia. Myslím, že v dnešnej dobe, v tej 1500 občianskej komunite, musí byť 1000 proti tejto vláde, čo máte v Čechách, ako u nás na Slovensku. Inak ja to sa možné. Taky divím. Tak potom sa na to vykašlíme, viete? Ja sa taky divím, proč sa tam nikto nenašiel, proč sa tam nenašlo. To je velice jednoduché založiť si nejaké hnutí místní a ísť do tých voleb. Jenom, ale tak že... u vás to neexistuje, že podpisy máte, že si nazbiera x podpisov? Áno, je to, tak samozrejme. No tak, že... tak bože, čo, to je problém? Alebo sú leniví, ísť do ulic, dobrať si 10 svojich susedov a poď Františku pod so mnou a pozbierame 1000 podpisov, aby som mohol kandidovať, no tak potom nech si ľudia nesťažujú. Přesne tak. Nech im tu vládne táto čvarga, títo fašovní s liberálmi pospájani a nech sú ticho. Ale čo, tí ľudia si stále nevedomujú, že to už nemajú robiť pre seba, ale pre budúce generácie. A keď to neurobia, tak potom nech sú ticho. Přesne tak. Ja, proto mne to vadí, že na těch obcích se nikdo nenajde, kdo do toho půjde. Protože ono to je i osobní statečnosti, pane Marčeku. No jednoznačně. Ale a těch statečných lidí tady zase tolik není. Na co bych si pálil prsty, mámo, proč bych tam chodil, oni si to stejně udělají sami, jak chtějí. A to je přesně voda na jejich mlín. Víte, jak se tomu hovorí? Rezignace. Ano, rezignace, přesně tak. Takže já jsem strašně zvědavej a mám velké obavy o tom, jak ty komunální volby u nás dopadnou. No, pane Marčeku, máme... Já vám držím palce, aj my máme komunální volby za 2 měsíce, aj vy máte komunální volby, ale u nás aspoň s těmi kandidátmi to nie je také biedné, aj keď teda budeme muset bojovat so systémami, tak já vám držím palce v Čechách, abyste ten systém porazili a ještě stále, já nevím, koľko ještě máte možnosť si dať tú kandidátku. Už ne, už to je uzavřené. Už je to uzavřené. Tak to je hrozné. Už je to uzavřené. To je veľmi smutné. Je to smutné. Ja som sa to dneska dozviedel. Vesnice. To je smutné. Je to smutné. Pane Marčeku, musíme končiť. Ja vám moc krát ďakujem, že ste si na nás udělal čas. Ja sa zase za nejaký čas ozvu, abychom si to zopakovali, když dovolíte. A jinak vám děkuju za to, že jste osvětlil nejenom našim posluchačům, ale i mně situaci na Slovensku, protože přece jenom ta situace se mění velmi, velmi rychle v obou státech, takže je to vždycky přínosné. Děkuju moc. Já vám děkuji za pozvání a prajem všetko dobré a veľa úspěchů občanům České republiky a všetkým statočným ľuďom, ktorí to dobre myslia s tou krajinou vašou. Ďakujeme moc, ja vám to přeji na Slovensku samozrejme taky a teď už jenom dobrou noc. Dobrú noc.